Jezdím po meste na zadnom sedadle, myslím na piču a myslím na penáze. Vystúpim z auta, mám nové Nike, hovorím za... Ja som nejaký Juro. Takú oštenku si dlho nevidel. Školím tu tých chalanov na tých BMWčkách po celej Bratislave. Nemajú šancu. Toto sú zlaté roky automobilového priemyslu. Počúvaj, však to už má cez 250 000. Tretíkrát. Ja som si to chcel dať celé do folie. Takýmito drobnými kozmetickými vadami čo viete spraviť? Vieš, lebo to si chce nechať investične, však to už je jak timer v dnešnej dobe. Hridielko. Nad 130 prítlak, cez 10 kg. Striko mi už veteránske značky vybavuje na to. Aj svetla nalepiť, nechcem, aby mi to zašlo. Kurva, zase mi to tu teče. Počúvaj, si lepíte? Keď už sme pri tom predku, dechrom sa nedá spraviť? Poď kúknúť, interiér to je fulka. Akurát už rádio mi chýba, to mi minulé pred Kauflandom Vlado vybral. Kufor, nechajte tak radšej. Počúvaj, šéfko, a u vás to potom funguje tak, že s plnou mi to vrátite, ne? Tak čo, jak sa dohodneme? Okolo 3000, aj s plnou. Koľko? Však to si nalepím sám, ne? Piči, tieto biznisy bratislavské. Nech sa ti darí. Počkaj, šéfe, a neroztlačíš ma?